Ako sa snímajú bolesti tela na zemiak? Potrebujete zemiak, nôž samozrejme, a ten zemiak musíte tak obrezať, aby ste získali akoby štvorec. Takto pekne z každej strany. Dobre, až takto máme štvorec. Toto, čo vám zostalo vlastne, tie kúsky, tak to normálne vyhodíme do koša. A vlastne budeme potrebovať len toto. Takto zemiak, a vlastne my s týmto zemiakom budeme prechádzať po mieste, ktoré nás bolí. To znamená, je jedno, či máte bradavicu, či máte nejaké kožné ochorenie, niekde máte napríklad absces, alebo vás bolia ruky alebo nohy. Chrbát vás môže bolieť, môžete sa cítiť celkovo tak zle, ale viac menej sa to používa na bolesti a nejaké také kožné rany alebo veci, ktoré skrátka neodchádzajú preč nejako. Čiže tento zemiak zoberete takto do ruky a budete jazdiť po tom mieste, ktoré vás bolí, alebo napríklad môžete mať aj krčové žily, alebo takéto veci, že naozaj veľmi vás bolia ruky alebo nohy. Čiže s týmto budete buď po tej bradavici, po nohách, po chrbte, skrátka, kde vás to bolí, po kožnom, po abscese, po takýchto veciach, tých bolieskach, budete prechádzať tým zemiakom a budete hovoriť takéto sprisahanie. Môžete si to potom stopovať, alebo keď tak to dám aj do záznamu. Dobre, takže ukazujem takto akoby miesto, kde ma to bolí. Budete točiť v protismere, pretože uberáme chorobu a hovoríme: plod zeme, príjmi moju chorobu, tak ako tento zemiak schne, tak aj moja bolesť uschne. Bolesť vysychá sa, telo silou naplňa sa. Amen. A poviete to 3-krát. Treba to povedať 3-krát, takže plod zeme, príjmi moju chorobu, tak ako tento zemiak schne, tak aj moja bolesť uschne. Bolesť vysychá sa, telo silou naplňa sa. Amen. Plod zeme, príjmi moju chorobu, tak ako tento zemiak schne, tak aj bolesť uschne. Bolesť vysychá sa, telo silou naplňa sa. Bude tak. Amen. Keď toto dokončíte na tom bolavom mieste, tak si zoberete buď takú silnejšiu vreckovku, látkovú, alebo handričku. Čiže si zoberete takto handričku a ten zemiak, proste s ktorým ste jazdili po tej chorej časti tela, ktorá bolí, vždycky teda v protismere, tak ho takto zoberete a zabalíte ho do tej vlastne akoby servitky. To môže byť rôzna handrička, či už takéto, čo sú aj na prach, to kľudne môže byť, alebo nejakú takú proste látkovú, že aby to nebolo skrátka ako servitka obyčajné, lebo by sa to rozmočilo. A takto, keď to máte vlastne zauzlené, môžete to aj niečím akoby previazať, napríklad červenou niťkou. A vlastne, keď toto máte hotové, tak toto položíte si niekam doma na miesto, kde viac menej to nikto nebude chytať. Nemal by to nikto nájsť, nejaký človek chytať a tak ďalej, čiže kľudne si to dajte do skrine alebo na skriňu, skrátka na okno, proste kde vám nikto nepôjde, hlavne deti alebo niekto iný, proste aby to nechytal, pretože vlastne v tomto je uzavretá tá vaša bolesť. A čo sa vlastne stane, akože veľa, poznám aj prípadov, aj keď toto robievam, veľa kožných problémov ujde, vyschne, bradavice odpadnú, ale aj rôzne iné bolesti, to znamená, vás bolia naozaj ruky, nohy, telo, alebo ste chorí, alebo niečo po vás proste prechádza, máte časté bolesti na nejakom mieste, tak vždycky proste sa stane to, že keď tento zemiak schne, akoby u vás doma, tak on ako vysychá, ten zemiak v tej látke, tak vlastne vám sa uberá tá bolesť, alebo choroba, skrátka tá bolieska, ktorú máte na tele. No a vlastne, keď tento zemiak ostane úplne vysušený, ale musí byť naozaj, že suchý, úplne vysušený, proste bez šťavy, tak toto proste zoberete a buď to vyhodíte naozaj, že kvalitne to zabalíte do smetí a vyniesiete von, alebo to zanesiete na nejaké miesto, kde proste nechodia ľudia, nechodia deti a nič také. Môžete to zakopať pod strom, pretože matka zem to vždycky streba do zeme, aj to zle, ona to proste tam rozpustí.
ale neodporúčam to veľmi robiť akoby na záhrade, aby vám to psík nevyhrabal, alebo deti, keď sa hrajú, skrátka, aby to niekto zase po vás nedvihol, čiže ísť na nejaké opustené miesto, pod nejaký aj starý strom, to môžete zakopať v lese, alebo tak. A keď nie, tak to poriadne musíte zabaliť, vyhodiť do smetia, smeti vyniesť von, čiže takto sa robí sprisahanie na chorobu so zemiakom.